Uvedomujeme si pokles pôrodnosti na Slovensku a súčasne výzvy dnešnej doby. Preto nemocnica Agel Komárno pristúpila k renovácii pôrodnice. Mamičky majú k dispozícii ambulanciu pre tehotné, zvlášť vyčlenenými ordinačnými hodinami pre mamičky s rizikovou graviditou. Na oddelení ich čakajú 4 nové pôrodné boxy, samostatná operačná sála v prípade potreby a po pôrode nadštandardné izby. Pri renovácii sme nezabudli ani na komplexné a moderné prístrojové vybavenie pôrodnice a novorodeneckého oddelenia. Aby sme uľahčili prípravu mamičkám do pôrodnice a zvýšili ich komfort, preto sme pre nich pripravili aj ďalšie služby. Mamičky majú k dispozícii na oddelení župany, papuče, osúšky a kozmetické balíčky. V prípade potreby majú k dispozícii psychológa a môžu požiadať aj o služby fyzioterapeuta. Bábätko si z pôrodnice odniesie dáček vo forme osúšky, malej chobotničky a čiapky. Milé budúce mamičky, vaša najkrajšia životná cesta si zaslúži výnimočné miesto. V rodinnej pôrodnici nemocnici Agel Komárno vás čaká moderné, bezpečné, láskyplné prostredie s individuálnym prístupom. Toto nie je len o medicíne, toto je o srdci. Tešíme sa na vás aj na vaše bábätko.